Majlicena. Peťo. Peťo, no tak. Emo, už som ti povedal, že nemáme. Klameš. Neklamem. Klameš? A ty vieš, že klameš. Pretože vieš, že aj ja viem, že ty klameš, pretože ty nevieš klamať. Pretože si Sveťo Dobrík. Dobre, Emo, klamem. Ale iba preto, lebo ja knižky skrátka nepožičiavam. Sveťo. Sveťko. Sveťko, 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 prosím, prosím, prosím. Ty si Sveťo Dobrík a nevieš povedať nie. Nie. To nevieš povedať. Dobre. Ty si ju mal celý čas pri sebe? Nemám na výber. Knihy musím chrániť vlastným telom. Taký je ich život. Pohrozený. Kozliatka. Nie. Toto by nebolo dobre pre naše Smiley divadlo. Akože nie? Je to o 7 kozliatkách. No a? 7 postav. No a? A nás je koľko? 7. 7. No ale koho už zaujímajú kozy? Neviem, či to nezahadzuješ príliš skoro, keďže si to ešte ani neotvoril. Takto si režisér text nevyberá. Daj, nech sa na to pozriem. Kde bolo, tam bolo, voľa kde len bolo. Bola jedna hôrka, v tej hôrke lúčka, na lúčke domček a v domčeku prebývala mama koza. Nuda, nuda, nuda. Počkaj, čítaj ďalej, ono sa to rozbehne. Kam sa tie kozy rozbehnú? Čítaj. Odchodí koza na pašu a prikazuje kozliatkám. Deti moje, nože dnu nikoho nepúšťajte. Prišiel by vlk a zmárnil by vás. Otvorte len mne, keď vám zaspievam pesničku. Kozliatka maličké, otvorte mamičke. Nesie vám, nesie vo vemene mliečičko. Prepáč, nechal som sa uniesť. Kozliatka mamičke všetko prisľúbili, ale čože? Vlk už dávno potajomky chodieval k domčeku. I teraz sa pritajil pod oblokom a všetko vypočul. Toto je postava pre mňa. Počkaj, ty si predsa režisér. O, áno. A ako chceš hrať vlka, keď to budeš režírovať? Takto. Ja viem, ja myslím... To je jedno. A takýto kostým chcem. Aha, tak toto namaľoval ilustrátor Vladimír Král a text rozprávky napísala Mária Rázusová Martáková. Toto budeme hrať. O vlkovi. No dobre, aj o kozliatkách. Smajlík. Smajlík.